Čau, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahrajem Brawl Stars späť. Dneska, keď chcete, choďte si do shopu, bo zdarma sa mi zdá, že 1000, ne? Hen tých blbostí. Ty krásny cash. A dneska ideme, toto je môj klub. Ideme na môj druhý účet. Mám tu ešte kamarátov účet. Takže, hej, tu sú nejaké díly. A ideme. Chumballs. OK, to je veľmi dobré. Ináč, mne sa dejú poslednú dobu také bugy, že proste len tak sa mi objavujú na účtoch brawlery a tak ďalej. Proste insane, šialené to je. A fúha. Dobre, zajtra. A tuto máme free 1000. Čo ti dáva, to je strašne veľa. Ale my sme tu došli kvôli tým Krusty Cash. Ja sa pozriem do môjho klubu. Nič moc. OK. Tuto máme nejaké No, máme tie dobré. Nevadí. Ideme otvoriť nejakú oferku. Neviem, asi si kúpim. Som s tými stardropami, takže ideme, toto je prvá. Kelp soda. Stardropy. Epic. Mythic. Ok, skúsim klikať mimo. OK, teraz nuka. Teraz mimo. Teraz nuka. Teraz mimo. OK. Máme ich oveľa menej, hen tých blbostí. Tak poďme ešte na toto, ja neviem. Lebo dneska budeme troška pušovať. Hej. Kiss Rare. Epic. OK. Naučila mytika, proste ja mám. OK, ideme na druhý účet. Alebo počkej, poďme ešte na môjho kamaráta účet. Poďme to tam pozrieť, jak to je, čo to je, čo sa tu deje. OK, Franka hral, ako vidím. Idem mu otvoriť legendárny stardrop. Idem mu otvoriť. Rosa. OK, shit. Tuto máš ešte niečo. Ešte keď ti zberiem toto a potom ešte to, ak mi vyjdú peňažky. Golden Spatula. Tam máš Ginnyho. Ešte máme tých 1000, ne? Ty to už zobral. Ty špek, ty si už tu bol. No dobré, no. Nič moc. A hoši, prosím vás, chcem hitnúť tých 100, alebo viete čo? 100, aby som 100 odoberateľov, lebo fakt, keď to hitnem, tak ja budem veľmi rád. Potom si môžem urobiť content creator kód túto. A bude to dobré, hej. Budem veľmi rád, takže... Keď fakt, že dáte mi tých 100 odoberateľov, fakt si ja budem veľmi rád. A dneska zaujímavé, že sme tu bez Angela, bez Kuba, lebo som preč. Dneska ešte by malo vyjsť jedno video, takže sa na to pripravte. A ideme power level a tuto. Neviem, mne sa začal páčiť hrať s Darylom. A tu máme tie veci. No. Toto si šetrím na toto. Nemám. Krusty Cashes. A ideme toto, lebo fakt, že potrebujem zbierať. Ešte ja dorám to challenge.
Poďme na to, poďme ten knockout. Nemám dobre, ježiš, ja som si nevybrala dobre tie gíry. No nič, no, je to na mne. OK, mal som si zobrať Leona alebo niekoho iného. Toto som neurobil dobre. Tak ja si počkám chvíľku. Papajperke. Potraf ma. Yes, je to tam. Traf ma, yes, je to tam. Je to tam a idem, klač. OK, je to na Lole. Tá Lola je jaký no skill. Poďme, Lola. Bojím sa, že to prehráme, len kvôli tej Lole. Nechoď k nej tak blízko. Bože, to je taký retarta Lola. Ty, čo ti dáva, kámo? Nerobíš si srandu. OK, no nič, no. Ideme. Ježišmaria. Hneď pajpka. Pineappleka. OK, je to na mne, lebo fakt, ja som asi to najlepšie toto. Čože? Ne, kámo! Ty si taká... OK, toto už je... Ježiš, kámo, my jedine môžeme remizovať. OK, je to na nás. Ty, to som neurobil. OK, no nič. Maximálne tak vydržať na ďalšiu ultinu. Sme traja na to, toto Melody hovno hrá. Poďem. Ne, ja si počkám. Whitenem si. White, kam to čo? Round 1, draw, OK, Mr. Ne, zasa som urobil tú istú debilinku. Ak sa pýtate, potom, jak natáča na mobile, na iPhone, napíšte do komentárov a ja vám to poviem. Ja vám urobím šortku krátku a uvidíte, budete vedieť. OK, toto máme Amberies. Ideme sa Amberker. Ja idem s týmto leopilčom. Viete čo? Idem takto. Idem s týmto. Medicalius. Kamu ten Daryl je taký supporter ináč. Ja mám strašne pocit, že on je supporter. Niečo ma dobre počujete, hej? Lebo ja fakt... OK, to není dobre počuť. Dobre, ideme na ten knockout. Power chord! Tohto posed. Power chord! Still friends? To je taký kráľovský. Musical mayhem! Prosím vás, ja vám budem vrácať tie lajky, hej. Ja tak strašne chcem. Som streamovať na Twitch, ale to proste to je také o ničom. Another round? Stick a fork in me. I'm done.
Demolition is my mission! Ideme. Certified and ready for destruction! You have been handed a gift of darkness. To som prekvapený, sa mi podarilo. A ideme na 125, fakt. OK, no. Poďme na to. Nemáme na výber. Ale potom môžeme ísť ďalšie video. Pôjdem. Charge Protector! Kráľovská komunita. Budete všetci robíte live. Bude fakt, že najkráľovskejšie. Je fakt, že áno, dávam takú reklamu, že no, ježiška. As much fear, Mortis is here. Dash and destroy. I'm fortified. Myslíte? Keď si myslíte, že som nie som As much fear, Mortis is here. Dash and destroy. I am a creature of the night. I am a creature of the night. Slice and dice. Mortal. I am a gift of darkness. Mortis, bringer of doom. The rule book is my secret weapon.